Neviete pozdraviť? Dole ma zdravili žiaci na chodbe. A ja reku, nazdar. Na čo myslíme, keď ráno vstávame do školy? Dávaj pod hore na páni kopajú a že skoro prídeš spárať. Ti dajú. A čo si zaspievame pri ceste do školy? Už ide do hrobu. Do hrobu. Je tá hora, čo mi už donese ruka. Na čo myslíme už v pondelok? Kokotiny! Aké sú naše pocity pred písomkou? No toto je piči. Čo si myslí triedna, keď vchádza do triedy a nesie písomky so samými peťkami? Ach, jebe ja tvojho, ty svinia cigánska, ty svinia, čo čítať nevieš. Čo poviem profesorom, keď nič neviem? Ja mám aj na ryby, aj rezať, aj zavárať, aj piču. Na čo sa tešíme, keď zazvoní na prestávku? Kožu do lavináča. Na čo myslí profesor, keď ide vyvolávať k tabuli? No tak počkaj, jebe ja tvojho. A kam by sme ich radi poslali? Do piči. Čo si myslím, keď donesiem ospravedlnenku? Čo budeme spievať profesorom, keď nám pomôžu pri mature? Teba som upozornil, si mi zobral deci, ďakujem ti za to. A čo mi povie otec, keď dnes maturujem? Ty ďakujem! A čo mi na to? Ty si raz nemyslel, že ja som kokot, neboj sa. Ja som vyučený elektrikár. Ako budeme vyzerať po mature? Herodes vyjebaný. Ako si naši rodičia predstavujú našu budúcnosť? Syna mám a cigáň má hradený. Dobre dopadol, ty kokot. A čo mi na to? Komu týkaš? Ako vidíme svoju budúcnosť my? Král, čumaj. A aká je skutočnosť? Ja mám dieva 3 roky učilišťa. Čo pijeme na našej stužkovej, kým sú tu rodičia a profesori? Marinovku. A čo budeme piť, keď odídu? Robičku pivo. Čo si myslíme o našej pani profesorke triednej? Najebaná špina. Ty svinia, skurvená špinavá. Špina. A aký vlastne sme? Prázdnivé šaliny, prijebaní.